Ty kde sa tepeš? Idem behať. Ty? Však si 4 roky nič nerobil, ty etard. Ty kde chceš ísť behať? Ale nebudú drziť od koho. Však práve preto, že som 4 roky nič nerobil, tak som si povedal, že zabehnem si rovno maratón. Táto si ma pobavil. Však ty skapeš po 2 kilometroch. Suchý si jak pavička, ty najprv choď behať maratón od chladničky ku chladničke. Najprv bereš dakus. Však po 2 kilometroch ťa už ani vidno nebude. Joj, Dotko, ale riadne si protivný. Čo ti dneska nedovolila mamka pozerať rozprávočku? Ty prestan také rozprávať, bo ti dám bombu na hlavu. Ja už dávno nepozerám rozprávky. Ty jak rozprávaš, Dotko? Z teba v školke riadnu radosť musia mať. Poviem mamke, jak rozprávaš a ťa už nepustia ani na pieskovisko. No toto si ty, len žalovať. No budeš už slušne rozprávať. Vieš čo, ty už choď radšej behať namiesto toho žalovania. Dobre? Keď chcete vidieť, jak skápe to ten šašo, tak dajte follow na ten profil Outsider. Vlastne nie, bo to je